Rado Židek a som športovec. A vždy mi to išlo najlepšie. Na snowboardingu ma najviac baví ten pocit z tej jazdy. Pocit z G-čok, ktoré máš v oblúku. Pocit slobody, pocit rýchlosti. Preto ja lietame na padáku a dávame si tam špirály, lebo sú tam G-čka. A to ti urobí dobre. A čiastočne G-čko máš aj na snowboarde, keď vieš, jak na to. Keď to dáš dobre na hranu a rozbehneš to, pekne sa položíš do oblúku. Dá sa dosiahnuť ako super feeling proste aj pri športe na snowboarde napríklad. A v podmienkách, ktoré sú bežné, hej. Niekedy jazdíš len po bubnoch na zjazdovke, ale že si toho ešte vyťažíš, normálne vymačkáš ten pomaranč úplne do poslednej kvapočky. 10 rokov kariéry mi dalo veľmi veľa vecí. Tam si stále s tými najlepšími a vlastne sa stále posúvate. To je tá najväčšia škola. A každý odovzdáva to, čo sa naučil. Inštruktor sa naučil do nejakého levelu a to je schopný odovzdať. Ja som sa naučil do vlastne nejakého iného levelu a ten odovzdávam. Check with Snowsol, zostaň pripojený a verím, že sa čoskoro vidíme na kempe.